No dobré ránko. Cítim sa spuchnutá jak Kelly Osbourne. Si tak aj vyzerám. Peťa je už v kúpeľni? Bohužiaľ. A čo? Myslíš, že si ju dala? Tú skúšku? Asi ne. A keď som sa učila, určite to dá tým pucmlám umelohmotným, čo si to vybavili. Ježiša, možno ne. Však jak dlho sa na to učila. Urobím ti čajík? Áno, prosím. Aspoň ma tu prebere. Pozri. Keď ti tú skúšku nedá teraz, tak čo? Stále máš do opraváky, ne? Ale jednu vec by sme si mali ujasniť už teraz. Či už tú skúšku dáš, alebo ju nedáš, večer pijeme. Jdú tí chalani krásni, zlatí, čo sme ich stretli minulý týždeň na tej akcii. Ktorý? No, čo som mu tam dávala číslo. Asi na mňa nemôže zabudnúť, že kto už na mňa môže zabudnúť, taký není. No tak mi zavolal. Ja neviem. Mne sa dneska nechce ísť niekam piť. Nie, oni idú sem za nami. Tu si my spravíme krásne, privátny, internátny žúr, jak má byť. Všetká negatívna energia pôjde preč. Uvoľníme sa, bude dobre. Ja nechápem, na čo ty musíš stále stresovať? A ty to čo robíš? Nemala si mať tie výsledky o 8:00? A koľko je hodín? No zas uzlík nervov prehovoril. 7:30. Doriti, to nestíham ani sprchu. Doriti, to za super začína. Tak si daj Peťin deodorant, ten prebije úplne všetko. To si akože ako myslela moja? Že smrdím?